Ešte otvoriť okno by si chcel, ne? A iba kúsok. Kurva, aký je fajn. Sme tu na doprava hneď. Zoberte nás, brz. Najebaniak, jeb na to, ja 5 nemôžem zobrať. Pomele rýchlo, lebo ja tu najebaniak kokot. Tak povítaj. Láska nápad. Jaký šmik, ty kokot? Je Mišo do piče. Mišo! Ja sa nebudem počuť. Bude počuť to auto. Počkaj. To policajtov. Tak ako to ostavíme a sme nerobili. Alebo dobre nájde. Pozor, tam sú ľudia. Hej, Mišo, no je tam. Piče, sedačka nám vypadla. Ruky na auto. Jej, kája cúva. Nemoj ísť nikam, čo sa bojíš? Pozor, tam je auto, ty kokos. Ale do piče, kokos. Ja tu si začujem, berem. Kokos, čo jebe, toto bola jaká.